Je to vlastne iba taká blbosť, nie, to bude hotové. Mm-hmm. Neviem, že či si to presne vedela, že či si to čítala z mluvičky. Poď, prosím ťa. Tu nám vlastne ti predstavím Kubeca. To je náš tatér. A teda, neviem... Čo sa ide robiť? No, veď možno, že by ste vy, pán manažer, povedali. No, jak to máme v tej zmluve, že vlastne súčasťou toho kontraktu bolo, že si dáš vytetovať. Aj, určite. No ale je to veľmi maličké, ukáž to, to je iba 15x15 centy. To nie je také veľké. No žiadne také. Nie. Ja sa nejdem tetovať. Ale môžeš si vybrať, kde chceš, vieš. Nie. Nie, napríklad Láco s tým súhlasil a on si to dá kamkoľvek. On si to povedal. Tak kde, na ryti to mám dať? Nie, tu si to daj, tu si to daj, to nebude veľmi vidieť, vieš. A fakt vidíš, to je maličké, akože musíme to urobiť, ty si len máš rozhodnúť, že kde si to máš dať vytetovať. Mala si to v tej zmluve. Ja sa nejdem tetovať. Priloží to, že ako by to vyzeralo, poprosím ťa. Za to mohlo byť menšie, ale toto. Nie, to je 15x15 centy, ak je to v zmluve. Ale kdeže to 15x15? 15? Vlastne áno. Tak čo iné teda, Peťa? No máme iba Niketi dať vytetovať. Musíme to urobiť, tak povedz, lebo máme iba 5 minút, poďme, musíme potom ísť na set. Na tak poď, prosím ťa, váškaj si a ideme to teda vytetovať. Ja sa nejdem tetovať. No ale je to zmluve, musíme to tak urobiť. Tak mňa to nezaujíma, ja sa nejdem tetovať. Preto budem mať navždy. A čo keď? A zmluvu mám len na koľko? Na 2 roky. Na 2 roky. No? A potom čo? No tak potom, ale podľa mňa si to obľúbiš, to tak tetovanie. Tak musíme prerobiť zmluvu, že na doživote. Peti, vyber si miesto, prosím te, lebo tam čaká veľký štáb, musíme to tam ja začať. Ja nejdem. A čo to tu sa tu robí na mňa? No tak ja neviem. Ríšo, veď zakroč. Nie, ty si zodpovedný za tieto veci. Iba si to vyskúšame a potom cez obednú pauzu. No jedine Borbeliho, že ti dáme. Takže nie, hej? Nie, tak to budeme riešiť potom s právnikmi. Ja hádam sa, nejdem tetovať. Veď nemám ani jednu tetovačku na sebe. Ale veď máš celý rok kombinézu, to ti nikto nebude vidieť. No škoda, no bohužiaľ. Musíš si dať chvíľu iného adepta, nie mňa. Ja sa nejdem tetovať, mňa to nezajíma. Alebo by ste prekvapení, keby som si tam lahla a dobre, poďte. No to by sme trafili. Ďakujeme, Peti. Stop.